Are you sure what? Yes, áno. A hráme aj s Marím. Čauko. Tak už sa nám to načítava. Skip loading. Play. Five Nights at Freddy's jednotku. Select. Prvá noc. Select. Startujeme. A uvidíme, čo z toho bude. Možno natočíme aj ďalšie časti, ak na tom budú lajky. A keď chcete natáčať aj s Marím, tak nech to on povie. Dobre, tak dajte odber, aby som natočila ja. USA, Vidíte? 1993. After a long financial struggle, you finally found a summer job. Freddy Fazbear's Pizza, looking for night guards to keep the place in order during closing time. However, you soon realize the company is not only in crippling debt, but also behind a terrible tragedy. Some people say the animatronic characters carry the souls of the children who died there. Desperate for money, you chose to ignore these facts and made your way to the location for your first night. Don't turn, don't yell, don't scream, don't poop on floor. Ako kto by sa pokadil na podlahu, neviem. Stay close to mom. Don't touch Freddy. Don't hit. Leave before dark. Thank you. OK. Tak myslím, že by sme mohli ísť do izby. Pani Vecka. Kde si? Dámy. Tak poď. Dosť divné kamery. No, nedá sa. No, aj strašne, mne sa strašne točí. No, pravda. No, rýchle, choď sem. Kde si? No, ja neviem. Tak. V poriadku. OK, len kde je? Kamo, vieš, jak si tu na, tak... Ja sa na nich zatiaľ pozerám. Všetko je v poriadku. Ale počkej. Neviem, pri ktorých dverách si. Choď nu! Kde si? Ja neviem. Dobre, ja sa tak bojím. Všetko je v poriadku, tak choď tu na najnižšou chodbou. Však vidíš, ne? Dosť rýchlo sa nám vybije baterka. Máš zapnuté svetla, tak ostávam. Ja sa bojím, však ja ti dávam kamery.
Nikto nikde není, choď. Prehľadávaj. Kde ja Chcem som? umrieť. Ani ja. Tak potom prehľadávaj. Tu si? Tak vidíš tú chodbu a choď úplne dole. Choď hore. Ja neviem, kam mám. Na kameru 18. Tomek, čekaj. Itočí. No to neviem. No choď tak, kde už. Je Mne to tu vidím. ostáva. Oni ťa nájdú. Červená. A zelená. Nechápem. Prosím, dajte like, aby sa v minulej časti nestratil. Na budúce pôjdeš za mnou, dobre? Prehľadávaj, ja pozerám. Ja ich pozerám, tu sú oni stoja, pekne sa. 46% kámo, čo robíš? Ja neviem, otvárať dvere musím. Tak, ako choď. Nechoď tam. No dobre, tak ako keď. Však neboj sa, ja som z toho poserá. Ani neviem, koľko je hodín. 2 AM máme vydržať do 5. Sa hraje na frajera. Dobre, nič. Tri hodiny. 2. Do 6. sa hrá. Do 5. Do 6. Mám len 33%. Kámo. Nikdy som to nehral. Vždy som si myslel, že to je menšia hororovka, ale teraz vidím, že to je strašná hororovka. No. Chudáky, my ho tam nechávame. OK, dvaja sú preč. On je tam. Čírka je tu na. My sme tu na. A kde je ten Zajo? On je preč. Percent, to nevyhrám. A Freddy tam je stále v kľude. To bola čírka. Ak dobre viem. Tak nič nevidíme. Tu je čírka. OK. Nik. A je tu na. Tak tiež a tu na. Jedno je hlavné, neotvárať ľavé dvere, Ježišmaria. Ja už nemám baterku. Naľavo je... Kam už len 2 hodiny. Som... Nie. Ja vám...
Ja som sa pochal. Dobre, ja sa ani nehýbem. Ja žijem. On je pri mne. Není dobrá hudba. Prosím, pretoč sa na 6. Už sa tak pomaly ide.